Tom Collins, nezamestnaný, pri sebe má 124 mŕtvych dolárov a v banke má 2450 dolárov. Narodil sa 1.12.1994. Práve že vôbec, niekto nám chce uškodiť a toto ma začína pekne skurvene srať. Takže žiadny konkrétny mena, jenom nie, proste... Nie, neviem vôbec a proste už to trvá tu strašne dlho to trvá a v kuse nám niekto robí zle a keď prídem na to, kto to kurva je, tak reálne vám hovorím, že ich všetkých do jedného postrieľam a hodím ich prasatám. Kde sú kurva? Čo sa stalo? Čo sa stalo? Jack je down. Jack je down. Jack je down. Jak down? Kurva, Jack! Ustupte, prosím vás, ustupte. Ja, piču, odstupte, to je môj zamestnanec, kurva, to je moja farma. Keď sa chcete baviť, tak sa bavte so mnou, je nám to jasné? Čo sa tu kurva stalo? Okamžite mi to vysvetlíte niekto z vás. Máme to vidieť, odkiaľ to máme vidieť, my sme tiež prišli. Uklidnete sa, pánové. Dobrte, bokom vec. Kde je aký? Aký je tam vzadu? Jo, jo. Price. Čo sa stalo? Že by vám to tady nejak ohraničili. Aby vám tady postavili nejaký ploty, nevím. Aké ploty, kurva? Už týždeň tu chodí niekto byť ľudí na farme. Keď dojdem za vami na políciu to s vami riešiť, tak ma pošlete do prdele, že ty s tým nič nemáte, že s tým nemáte čo robiť. Tak mi kurva vysvetlite, prečo tu teraz jeden z mojich zamestnancov leží na zemi. Jack si, klid, to sa vysvetlí. Koľko sa vysvetlí, skurvení policajti? Musíte nás pochopiť. Jebanci. Je to jeba, hlavne na farmu sa extrémne hodí takéto auto, viete. Tam proste naložíte tam múku dozadu, hoci čo, to je proste absolútna bomba. Hlavne s tým nikde nezapadne, to je ona hodí. No však toto, a má to vzadu aj veľké ťažné zariadenie, čiže... Jakože na korbe ho niekde. No vzadu, tam môžem priplúť nejaký vozík alebo niečo. Tak to musí byť pořádnou síl, ne? No to má. Čo to kurva deje? Kurva! Kurva! Čo to má znamenať? Čo to kurva? Čo to? Len zmrdi. Čo? Jak von? Len tam tam. Čo kurva? Dobre. Čo sa deje? Čo sa deje? Kam kurva? Do toho pick-upu. Čo sa kurva? Kurva! Zrazu na ma. Dávej a douta, šup. Netam. Dobre, idem. Ďalej. Neubližujte mi. Hej kluci, jedete se mnou někdo prodat tu pálenku? Čo sa to deje, prosím? Buď ticha. Dobre. Dík, nehlaste se všichni, jste moc hodní, že mi chce někdo pomoct. Čo to má znamenať? Čo to má kurva znamenať? Prohodejte ho a berte mu všechno, já jsem mě stoupené povedlo.